Posledný deň tohto roka bude najzábavnejší. Postará sa o to... Takže mám nie, alebo mám áno? A čo ja viem? Klasická zostava inkognitovských hádačov. To musíš spievať triezvy. Ja viem, že takto je to ťažké. Ale triezvy ťa to nebaví až tak. Veselé historky. Prečo si ma ty vlastne zobrala za muža? Ona hovorí, no preto, lebo si vtipný. Ja som myslel, že preto, že som dobrý v posteli. No vidíš, aký si vtipný. A nestarnúce hity, ktoré máte radi. Po ohňostroji privítajte nový rok s vtipmi Andera z Košíc. Ľudze jaše vysliekol do naha, ale v týchto pánkoch. A malý vnúčik priliecel, detko, čo to tam máš? To je šipka, ktorá ukazuje, že mám nové topánky. Najlepšia zábava je na Jojke.